dnes 29. júla. Po 2 týždňoch sme opäť doniesli na včelnicu aj kameru. Robíme pravidelné prehliadky. Úle, kde sme prezreli, vyzerá, že všetko v pohode. Matky plodujú. Mali sme 3 zaizolované neskôr matky, kde sme potom dali po vypustení matiek kyselinu mravčiu ako liečivo. Aj tam už matky plodujú, aj keď jedna teda bola vymenená. Počas izolácie som prehliadal jeden matečník, ale už ploduje, je označená. Označili sme ďalšie 2, ktoré boli tiež vyliahnuté z matečníkov v úľoch. No a teraz ideme pozrieť do úľa číslo 16, kde už 2-krát teda bola nafilmovaná situácia, že žijú 2 matky v jednom úli. Pred týždňom, keď som robil prehliadku, tak starú matku som tu ešte stále videl. Uvidíme, čo ukáže dnešok. Dúfam teda, že mi dovolia robiť bez klobúka. Cez klobúk horšie vidím. To včelstvo trošku zosláblo. Aj bol to spravený odloženie z nejakých 2 ramíkov a 2 zásobné. Matka teda najprv tá stará zakladla pekne a potom začala klásť trudinu. Stala sa trudokladnou. Včelám to chvíľku trvalo, kým teda pochopili, dali matečník, nechali sme tú situáciu prebehnúť. No a odvtedy tu teda žijú obidve. Tá mladá nie je označená, lebo sa bojím, aby teda jej potom niečo nespravil, lebo takú situáciu máme v úli. No toto je zásobný, hej, tu je med. Oni medník nemajú, med a peľ. A sú vlastne teraz na 6 ramíkoch, tu sme im pridali pred týždňom medzistienku, lebo bolo málo priestoru. Uvidíme teda, ako si s ňou poradili, s tou medzistienkou. No, tu je tak 30%. No, že došlo miesto na karte, neviem, kde som teraz skončil. Skončil si pri tom ramíku, ale čísla už tam nie sú, že koľko čoho je. Áno. No je tu nejakých 30% zásob a 70% plodu a je na polovicu ešte otvorený. No, tu je trošku menej zásob, aj keď trošku viac do šírky. Nejakých 10, 5 peľu, 80 plodu, na 10% otvorený. To je medzistena, ktorá bola pridaná prvá, tá už bola raz zaplodovaná. A teraz je opäť zaplodovaná takmer celá. Všetok plod otvorený. A tuto medzi stenou tu máme označenú matku. Ale ja nemám okuliare. No, mám ju. No, takže keď je označená matka, to znamená, že stará matka žije. Toto je medzistena, ktorú vystavali a je z väčšej polovice zaplodovaná vajíčka. No, teoreticky by tu mohla byť teda aj tá mladá matka, lebo sú tu vajíčka. No, ona je neoznačená, ju trošku bude. No, nevidím, ale to isté bolo aj minulého týždňa, teda videl som starú, mladú som nevidel.
Teraz skúsime cestou späť, ale pozrieme ešte ten rámik, posledný. Takže medzistena je vystavaná z polovice zaplodovaná. No, toto je tiež taký zásobný 20% medu, 20% peľu a 60% z tejto strany plod. Aj otvorený, aj zaviečkovaný, no tu je viac zaviečkovaného plodu. No, nevidím, teda opatrne naspäť, nebudem hľadať, len dám ramiky naspäť s tým, že budem teda ešte pozerať. Skôr by mohla byť tu, lebo tu sú vajíčka, ale no, nevidím. Takže tu je tá stará je tu, hej. Stará je tu. Áno. Máš tam moje okuliare. Áno, tu je aj mladá matuľka. Pekná, vykrmená. Znamená, že stále žijú dve. No, uvidíme teda, ako sa to bude vyvíjať. Včelstvo sa celkom pekne teda rozvíja na to, že naozaj bolo slabé. A ešte zoslablo tým, že tá matka teda už nepodávala výkon. No ale má na 1, 2, 3, 4, na 5 hramíkoch má plod. 6 je zásobný. No hádam teraz zimu dá. Stopnite.